Dnes som si stanovil za cieľ dočistiť konečne ďalší kanálik. Ako vidíte, dopadáva to nejako takto, aj keď to troška preblikuje. Aktuálne je to celkom ako tak čisté a už len dolešťovať vlastne všetky plochy. Hej, teda sú tam už mierne vrúbiky voči tomu, čo tam bolo predtým. Napríklad tu vidíme, že sú tam nejaké hranky, blbosti okolo a ja vám ukážem taký malý tip, ako to spraviť čo najrýchlejšie, pretože som tu dokopy nejakých 30 minút a tá lahôdková vec je práve rozpílená táto časť, do ktorej si dáme brúsny papier vyššej zanitosti. Ja tu mám aktuálne ani nie dosť veľké, ale nejako takto to tam je. 180, ale doma mám asi nejakú 80. Možno ňou by to išlo veľa rýchlejšie a krásne sa vieme zbaviť toho hrubého bordelu. Stačí chvíľa a okamžite je to hladšie na spodku. A veľa práce tam nebolo ani treba. Je parádne už to len prejsť nejakým jemnejším a ešte viac jemnejším a nakoniec doleštiť a skončíme na celkom peknom finiši. Ako napríklad tu som to naozaj len hrubo vyčistil zatiaľ a nejakou 180, to je 120 dokonca. Teda troška práce tam ešte je, ale už je to lepšie, naozaj je to super, pretože sme sa zbavili týchto nálevkov, ako napríklad v tomto prípade. Teda sú tam celkom hrubé. A teda ja si myslím, že tento týždeň by som to mohol skompletizovať a spojiť sa s ľuďmi, ktorí robia hlavy, aby mi ju spravili a uvidím, čo mi na to povedia.